Viete, že plytvanie môže zničiť efektivitu vášho podnikania? Predstavíme vám koncept MUDA, ktorý odhaľuje, ako plytvanie znižuje hodnotu produktov a služieb. Taichi Ohno identifikoval 7 druhov plytvania. Dnes pridávame 8, nevyužitý ľudský potenciál. Každý z nich ovplyvňuje vaše podnikanie. Preprava, skladové zásoby a pohyb sú prvé 3 druhy plytvania. Nepotrebné pohyby a zásoby zvyšujú náklady a znižujú efektivitu. Zníženie plytvania vedie k nižším nákladom a vyššej produktivite. Zákazníci ocenia rýchlejšie reakčné časy a vyššiu kvalitu. Eliminácia plytvania podporuje udržateľnosť. Menej odpadu znamená ekologickejšie obchodné praktiky a lepšiu budúcnosť. Plytvanie znižuje hodnotu produktov a služieb. Spotrebúva zdroje bez pridanej hodnoty, čo znižuje efektivitu a zvyšuje náklady. Plytvanie alebo MUDA je každá činnosť, ktorá nepridáva hodnotu. Je dôležité ho identifikovať a eliminovať pre optimalizáciu procesov. Preprava a skladové zásoby sú prvé 2 druhy plytvania. Nepotrebné pohyby produktov a nadmerné zásoby zvyšujú náklady. Pohyb zamestnancov je ďalším plytvaním. Zbytočné pohyby neprinášajú pridanú hodnotu a znižujú efektivitu. Čakanie a nadprodukcia sú ďalšie faktory plytvania. Nečinnosť a výroba nad rámec dopytu zvyšujú náklady. Nadmerné spracovanie a chyby sú zbytočné. Pridávanie nepotrebných funkcií a vadné produkty znižujú efektivitu. Minimalizácia týchto druhov plytvania zlepší vaše procesy. Zamerajte sa na to, čo je skutočne potrebné. Nevyužitý talent zamestnancov je tiché plytvanie, ktoré firmu stojí nápady, energiu aj výkon. Keď ľudia nemôžu naplno využiť svoj potenciál, podnik prichádza o hodnotu, ktorú už v tíme má. Keď znižujete plytvanie, výsledky vidno rýchlo. Klesajú náklady, rastie produktivita, zákazníci sú spokojnejší a celý podnik funguje udržateľnejšie. Začnite jednoducho. Najprv identifikujte, kde vo vašej organizácii vzniká plytvanie, potom nastavte konkrétne zmeny a priebežne sledujte, čo sa zlepšilo. Vyberte jeden proces, odhalte najväčšie plytvanie a urobte prvý konkrétny krok ešte dnes. Práve takto sa začínajú zmeny, ktoré prinášajú lepšie výsledky. Teraz už poznáte 8 druhov plytvania a viete, prečo sa oplatí ich systematicky odstraňovať. Každé odstránené plytvanie znamená vyššiu efektivitu, lepšie procesy a viac hodnoty pre zákazníka. Hlavný odkaz je jasný. Keď eliminujete plytvanie, zlepšujete podnikanie, znižujete náklady a zároveň podporujete udržateľnosť. Začnite ešte dnes. Identifikujte plytvanie, nastavte zmeny a posunte svoju organizáciu k vyššej efektivite. Urobte prvý krok už dnes a nedovolte, aby plytvanie brzdilo váš tím. A jeden krátky fakt na záver. Najdrahšie plytvanie býva často to, ktoré si firma ani nevšimne.